Čaute, tu je Simulátor TV u druhého vlogu, kde sa budeme rozprávať o tom, že prečo sa mi dojde odber. Mám iba 9 odberateľov. To je smutné. Ale napravím to, že budem také vlogy a také veci. Natáčam preto, aby mali ľudia viacej priateľov a také veci. A proste mám to hlavy, a kedy, keď vidím natáčam vlog, upravím ho a také veci striham. Ale je tu jedna vec, že keby som jeden viac odberateľov aspoň 100, tak som veľa natáčal.